Takže, čaute u mojho ďalšieho videa, ja vás vítam. Toto je dneska také video, kde budeme hrať druhý diel z Agaria, tak myslím, že sa môžeme pustiť na to, takže na nick si napíšeme riadne Petrik Zlato moje meno, čiže Petrik Zlato Zlato. Dúfam, že som to dobre napísala, Petrik spolu. Tak. A inak ja som niekde tu dole, ale nevidím sa, lebo natáčam cez Bandicam, že tak. Ja si kúštik prisuním stolík a ideme na to, čiže tak. Tak sme tu vo hre, ale nejak by to laguje, ja neviem prečo. Nelaguje. Porovím laguje, mrzne. Sa musím to odvyknúť a nezjesť ma ty kc, lebo vidíš, nie na začiatku. To mi veľké nervy robíte s tým. Viete o tom? A co zase? On je zase už celý musím si nejakého malého nájsť, lebo potom ma väčší zjedia, čiže musím si nejakého malého nájsť. Ako som ja teraz, môžete vidieť tam na obrazovke. Joj, to mi mrzne. A už tu je jeden veľký, a už ma môže zjesť. Ne. Jo, prečo? Ale je dobré. Ale furt ma zabíjate, to není fér. Ja viem, čo si dám. Ja si dám, kde sú málo lodí a dám si Turky, dám si Rusko a nastavíme si oni toto. Tak. Bum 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 bum. Keď ma tak zjete, tak pokiaľ sa vám video páčilo, dajte určite like.